Pekný večer, začíname v Austrálii, kde dnes diváci spoznali druhú semifinálovú dvojicu. Popri Rogerovi Federerovi a Novakovi Djokovičovi si to o postup do finále rozdajú Kanaďan Miloš Raonič a Brit Andy Murray. Pre slovenský tenis je žiaľ aktuálny ročník Australian Open jedným z najneúspešnejších za dlhé roky. Aj preto kapitána fedcupového tímu Mateja Liptáka pri nominácii na februárový zápas z prvého kola druhej svetovej skupiny práve proti Austrálčankám úvodný Grand Slam sezóny príliš neovplyvnil. Dočkali sme sa. Najprestížnejšie krasokorčuliarske podujatie v Európe sa po 15 rokoch opäť vrátilo na Slovensko. Kontinentálny šampionát dnes odštartoval krátkým programom v kategórii žien, v ktorom svoju elegantnú jazdu predviedla aj Slovenka Nicole Rajčová. Noc v zámorskej NHL nebola pre Slovákov vydarená, ani jeden sa netešil z víťazstva, a tak česť našich hokejistov zachraňoval aspoň jedným gólom Zdeno Chára. Dopoludnejším tréningom na Popradskom štadióne ukončili hokejisti Slovana Bratislava svoje 5-dňové sústredenie vo Vysokých Tatrách. Podnivoľná odletia v piatok do Novokuznecka, kde odohrajú prvý zo 4 duelov na klziskách súperov. Po zmenách v hokejovom Poprade na prelome roka to vyzeralo, že sa situácia v klube stabilizovala. Mužstvo z Potatier však stále naháňajú resty z minulosti. Olympiáda v Riu sa pomaly blíži, nádeje vkladáme do tradične úspešných športovcov, akými sú vodní slalomári či strelci, ale aj do mladej plavkyne Kataríny Listopadovej. Tá by rada nadviazala na úspešnú éru Martiny Moravcovej. No a na záver vám ponúkame frajerskú zábavku z tréningu futbalistov Zenitu Petrohrad. V hlavnej úlohe brazílsky beťár Hulk. Búrlivé víno a skvelé hity v čarčov, to je náš tip na dnešný večer. Majte sa krásne a zajtra dovidenia.